No, dámy a páni, je nedeľa, 19. január, rok 2025. Najprv sa mi ani moc nechcelo a nakoniec sa nejak dokopal. Šlapeme po zelenej turistické značke z obce Sološnica na Vápennu, pričom vrchol by mal byť nad inverziou. Malo by to byť jasno. V Stupave, keď som odchádzal, bolo úplne slniečko, paráda. Tunak je tak všelijako, pod mrakmi. Aj tu pofúkuje, dosť tu zima. Ale podľa facebookových stránok Malé Karpaty by malo byť hore úplne že jasno a krásne výhľady, tak uvidíme. Necháme sa prekvapiť, ale zima je tu poriadna, to cítiť. Ešte urobíme jeden záber na veľký Peterklin, ktorý samozrejme vidieť není. Tam v tých oblakoch. A my za chvíľočku, keď prejdeme tuto okolo toho kríža a lavičky, my sme sa mali dostať v takej tej studničke, ktoré deti nazvali vieme asi ako. Takže ozveme sa neskôr za tým.